Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladáme bod plán rekonštrukcie vonkajších športových areálov v základných školách. Tento materiál bol spracovaný na základe požiadavky Komisie financií a podnikania mestského zastupiteľstva, ktorá ho vniesla na svojom zasadnutí dňa 5.6. roku 2017 pri prerokovaní bodu športoviska v areáloch školských zariadení. Hlavné dôvody a ciele tohto spracovaného materiálu sú nasledovné. Cieľom je stanoviť časový plán rekonštrukcie vonkajších športových areálov v základných školách na území mesta Zvolen, v školách, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Zvolen, určiť orientačné náklady na rekonštrukciu športových areálov, určiť základné technické parametre rekonštrukcie vonkajších športových areálov, zohľadniť taký princíp rovnakého prístupu ku všetkým základným školám, no a realizáciu tohto a uskutočňovaním tohto plánu zabezpečiť moderné a funkčné športoviská pre potreby výučby telesnej výchovy žiakov na základných školách. Poprosím prvý obrázok. Takže plán rekonštrukcie vonkajších športových areálov bol spracovaný zamestnancami Mestského úradu vo Zvolene. Obsahuje teda textovú časť, ktorá pozostáva z troch strán a potom tri grafické prílohy. Plán pojednáva o návrhu rekonštrukcie vonkajších športových areálov na šiestich základných školách. To sú teda tie, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti mesta Zvolen. Prvá škola, o ktorej pojednáva, je základná škola Hrnčiarská. Tu asi netreba veľmi veľa hovoriť, pretože tam sa športovisko v súčasnosti rekonštruuje. Rekonštruuje sa teda tak, že nachádza sa tam 200-metrová atletická dráha, ktorá bude mať teda tartanový povrch po rekonštrukcii. Vybudujú sa v strede tartanovej dráhy dve multifunkčné ihriska a doplní sa to ešte ďalšími sektormi pre skok do diaľku, do diaľky vrch guľov a pre disciplíny pre hod. Rekonštrukcia nás bude stáť 633 600 eur a už sa teraz s ňou začalo, predpoklad je, že sa ukončí na prelome rokov, prípadne v prvom kvartáli roku 2018. Druhá škola, o ktorej pojednáva plán rekonštrukcie, základná škola Marázusa, je tu teda aj grafická príloha. Cieľom na tejto škole je vlastne vybudovať alebo prebudovať hlavne atletickú dráhu, ktorá má v súčasnosti 330 metrov. V tomto pláne rekonštrukcie je návrh na je predstavbu na 300-metrový ovál. Skracuje sa o 30 metrov, pretože podľa našich vedomostí je vhodnejší 300-metrový okruh ako 330-metrový okruh kvôli teda počítaniu výsledkov, kvôli jednotlivým bežeckým disciplínám. Ľahšie sa to vyznačujú tie trasy na 300-metrovom okruhu ako na 330-metrovom okruhu. Povrch bude teda umelý, tartanový, bežecká dráha má 4 bežecké dráhy, obsahuje aj rovinku na šprinterské disciplíny, ktorá má 6 dráh, dá sa tam behať 100 metrov dlhý beh. Potom sú tam sektory pre hod kriketovou loptičkou a hod granátom, sektor pre skok do diaľky a sektor pre vrch guľov. Súčasťou je, v tomto prípade nenavrhujeme nové multifunkčné ihrisko, ale predstavujeme jestvujúcu asfaltovú plochu, na ktorej je zriadené basketbalové ihrisko, má zlý povrch tá plocha, takže zrekonštruované bude toto basketbalové ihrisko, upravený bude povrch a je to vyznačené tmavou farbou, bude ten asfaltový povrch zrekonštruovaný vo väčšej miere, vzniknú tam ešte dve volejbalové, prípadne badmintonové ihriska. Súčasťou rekonštrukcie bude aj úprava chodníkov. Je to po pravej strane toho bežeckého ovalu, je sľúci prístupový chodník športoviskám, ktorý zároveň plní funkciu aj takého oporného múru, keďže je tam rozdiel vo výške terénov, takže aj tento prístupový chodník bude zrekonštruovaný. Predpokladáme, alebo do plánu rekonštrukcie boli odhadnuté výdavky na túto rekonštrukciu na 350 000 eur a naplánovali sme termín rekonštrukcie na rok 2018. Poprosím ďalší obrázok. Ďalšia škola, ktorá je súčasťou tohto plánu, je 9. základná škola na námestí Mládeže. Obdobne, rozdiel medzi 6. základnou školou je taký, že tu sa nenachádza 300-metrový. Tak to je zlý obrázok, potom poprosím ďalší obrázok. V tej 9. základnej škole teda tu je znázornený
Rozdiel, je to obdoba teda ako na 6. základnej škole, rozdiel je v tom, že je tu len 250 metrový atletický oval ako na 6. základnej škole, kde je 300 metrový, takisto bude obsahovať bežeckú rovinku, tie isté sektory ako na 6. základnej škole. Tu na neupravujeme žiadnu plochu jesujúcich ihrisk, ale budujeme jedno nové multifunkčné ihrisko, takisto s umelým povrchom, ktoré bude oplotené a bude môcť na ňom sa hrať tri druhy športu, basketbal, volejbal a tenis. Súčasťou je takisto rekonštrukcia chodníkov okolo telocvične pozdĺž teda tej atletickej dráhy. Čo som ešte nespomenul, pri 6. aj pri 9. základnej škole a následne aj pri 7. súčasťou bude aj oprava povrchu v strede toho atletického oválu, futbalového ihriska. Je to z dôvodu, že tie atletické dráhy sa nenachádzajú úplne v rovine. Rekonštrukciou sa dostanú teda do úplnej roviny, do nivelety, takže bude musieť byť prespadovaný aj stred toho oválu, futbalové ihrisko. To znamená, bude osiatý novým trávovým semenom, bude tam navezená nová ornica a založí sa tam teda nový trávnik. Poprosím ďalší slajd. V tej 9. základnej škole je teda predpokladaný rozpočtový náklad je znova 350 tisíc eur a v pláne rekonštrukcie je navrhnutá na rok 2019. Ďalšia zo škôl, o ktorej pojednáva plán rekonštrukcie, základná škola Janka Alexiho, 7. základná škola na sídlisku Sekier. Obdobne ako pri 9. základnej škole, tie isté športoviská, takisto jedno multifunkčné ihrisko je tu navrhnuté. Je to teda iné pôdorysné usporiadanie, ktoré vychádza z terajšieho usporiadania na 7. základnej škole. A tá rozpočtovaný náklad je obdobne na 340 tisíc eur v tomto prípade a rok realizácie navrhujeme rok 2020. Okrem týchto troch športovisk a troch škôl, ktoré majú aj grafickú prílohu ešte, materiál pojednávajú v základnej škole Petra Jelenického 1 a základnej škole Petra Jelenického 2, kde teda tie športoviska nie sú vybudované v takomto rozsahu práve kvôli priestorovým možnostiam týchto škôl. Tam sa v podstate len vnútri, v dvoroch tých škôl nachádzajú asfaltové ihriska, čiže tam navrhujeme, alebo hlavným predmetom rekonštrukcie je úprava povrchov tých asfaltových ihrisk. Opraví sa to teda novým asfaltom a vybaví sa to novým športovým zariadením tie športoviská, to znamená nakreslia sa čiary, osadia sa nové bránky, tyče na volejbal a potrebné športové vybavenie. V podstate bolo to prerokované s paniami riaditeľkami, najmä s pani riaditeľkou Bielikovou. Pri zadávaní projektovej dokumentácie tam je ešte drobná zmena, o ktorej táto koncepcia nepojednáva. Bude tam ešte návrh na vybudovanie 50-metrových bežeckých dráh. Oni tam nemajú atletický oval, ale požiadala pani riaditeľka, aby bolo do koncepcie doplnené, že žiadajú vybudovať 50-metrové atletické dráhy, takže slúbili sme jej, prislúbili, že pri zadávaní projektových dokumentácií bude táto jej požiadavka akceptovaná. Náklady na rekonštrukcie každej tej školy sú odhadnuté na 30 tisíc eur, je to teda oveľa menší rozsah a rekonštrukcia naplánovaná do roku 2021. Textová časť je doplnená na základe ešte otázok Komisie športu o také doplňujúce informácie. Pri všetkých týchto areáloch, ktoré sme prezentovali, budú tie multifunkčné ihriska a atletické dráhy upravené umelým povrchom, vodonepriepustným, je to teda taký povrch EPDM, v podstate tartanový povrch. Rekonštrukcia týchto areálov nezasahuje do jestujúcich oplotení, pretože preto predmetom rekonštrukcie nie je oprava jestujúcich oplotení. V prípade po rokovaní s projektantom pri uskutočňovaní tejto koncepcie a spracovaní podrobnejších projektových dokumentácií, ak sa rozpočtovo zmestíme do tých navrhovaných finančných prostriedkov, tak to môžu byť aj čiastkové úpravy jestujúcich oplotení. Súčasťou rekonštrukcie nebude umelé osvetlenie ihrisk. Opäť pokladáme, že sú to zase zvýšené náklady na elektrickú energiu, ktoré by musela znášať škola. Mohlo by to narúšať pohodu bývania na tých sídliskách. Z toho dôvodu nie je súčasťou osvetlenie tých ihrisk. Súčasťou nie je zavlažovanie futbalových ihrisk. Znova ale na základe požiadavky Komisie výstavby a územného rozvoja sa o tom rokovalo a tí navrhli, aby sme skúsili, aby súčasťou projektových dokumentácií bolo aj umelé zavlažovanie, ale nie s použitím pitnej vody. Takže toto
tiež pri uskutočňovaní tej koncepcie, pri zadávaní projektových dokumentácií skúsime prípad od prípadu rokovať s projektantom a zadať mu úlohu, aby teda preveril možnosť aj studne, prípadne použitia spodných vôd, prípadne zachytávania dažďových vôd na zavlažovanie teda tých travnatých plôch, tých futbalových ihrísk. Takže tieto dve podmienky pri zadávaní sa zaväzujeme, že budeme plniť. Takto spracovaná koncepcia bola prerokovaná a tvorí to súčasť priloženého materiálu v komisiách mládeže a športu, v komisii financí, majetku a podnikania, v komisii výstavby a územného rozvoja, v komisii školstva a vzdelávania. Takisto sme dostali stanovisko výboru mestskej časti pána poslanca Košíka, teda k tejto koncepcii. V podstate sa jedná všetko o súhlasné stanoviská, kde komisie súhlasia s tým, aby takto spracovaný plán bol, alebo koncepcia bola schválená mestským zastupiteľstvom. Osobitne teda osobitne sú v materiáli uvedené odchylné stanoviská a z tých odchylných stanovisk je asi najdôležitejšie odchylné stanovisko Komisie mládeže a športu, ktorá svojím uznesením číslo 23 z roku 2017 z 16.10.2017 navrhuje alebo prijala také uznesenie, že odporúča do plánu rekonštrukcia do rozpočtu mesta na rok 2018 navrhnúť realizáciu atletického štadióna na 6. základnej škole M. Rázusa so 400-metrovou bežeckou dráhou a do rozpočtu na rok 2018 zahrnúť cenu za toto športovisko vo výške 624 579 eur. Táto požiadavka nebola zatiaľ zapracovaná do koncepcie a to my tam aj uvádzame v tom zdôvodnení dôvody, ale najväčší asi, alebo najdôležitejší dôvod je, že koncepcia je spracovaná v súlade s uznesením mestského zastupiteľstva číslo 65 2017 z 26. júna, kde sa vlastne na tomto mestskom zastupiteľstvu v júni už raz hlasovalo o tom, či vybudovať 400-metrový alebo 300-metrový okruh na 6. základnej škole a vtedy bolo prijaté teda uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľo súhlasilo s realizáciou školského ihriska na sídlisku Zlatý potok s 300-metrovou bežeckou dráhou a súčasťou toho uznesenia bola aj požiadavka na pani primátorku, aby zapracovala finančné prostriedky podľa prepracovanej projektovej dokumentácie, teda finančné prostriedky na realizáciu 300-metrového atletického oválu. Čiže koncepcia je spracovaná v súlade s týmto uznesením. Potom tam bolo ešte odchylné stanovisko teda pána poslanca Košíka, že navrhovala, aby do tej koncepcie sa zapracovalo aj rekonštrukcia zastrešenia hokejbalového ihriska. Tiež táto požiadavka nie je zapracovaná do koncepcie. Uviedli sme teda, že našou prioritou je vyriešiť hlavne športoviská, ktoré súvisia s výučbou žiakov, takže z toho dôvodu sme tú požiadavku na zastrešenie hokejbalového ihriska do koncepcie takisto nezapracovali. Čo je ešte potrebné a záverom by som uviedol, že koncepcia alebo teda plán rekonštrukcie športových areálov v základných školách bol prerokovaný 24. októbra 2017 v Mestskej školskej rade a 27. októbra 2017 v klube riaditeľov škôl. No a obidve tieto inštitúcie odporúčajú takto vypracovaný plán schváliť v mestskom zastupiteľstve vo zvolenie. Ja by som ešte poprosil pána vedúceho odboru školstva, aby ma doplnil o rokovaní v týchto dvoch inštitúciách.